Máj prináša do Hlohovca veľa podujatí. Monitorovali sme pre vás udalosti minulých dní. Vitajte pri sledovaní správ Hlohovskej televízie. Aprílová schôdza Mestského zastupiteľstva opäť priniesla nové informácie. Hlohovčania s dekanom farnosti požehnávali oziminy. Milovníci vína opäť absolvovali fraštatské putovanie za vínom. V uliciach Hlohovca sa konali oslavy 1. mája. V apríli poslanci opäť rokovali. Tentokrát na výjazdovom mestskom zastupiteľstve v mestskej časti Šulekovo. Mesto chystá obnovu domu Smútku, parkovania na železničnej stanici a investuje aj do škôl. Poslanci Mestského zastupiteľstva na aprílovej schôdzi odsúhlasili zmeny v rozpočte na rok 2025. Finančné prostriedky samospráva investuje do rôznych projektov. Je tam 50 000, ktoré musíme investovať do 6. základnej školy, keďže tam je porušená statika. Bude 50 000 a potom uvidíme, koľko to ešte bude stať, ale bude to určite niekoľkonásobne viac. Projektová dokumentácia na dom Smútku, ktorý by sme konečne chceli už dať do takého stavu, ktorý je hodný tejto doby. Sme dostali aj peniaze 1,9 milióna skoro z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny na zriadenie denného stacionára s včasnou intervenciou. Na každé zastupiteľstvo nevieme, čo je v rezervnom fonde, stále ako keby bol nafukovací pre nás. Berieme peniaze z rezervného fondu, je to asi taký bezodný mešec, mi to príde. Čo ma tam zaujalo, bola projektová dokumentácia na ten staničný priestor, na vytvorenie parkovacích plôch a celú revitalizáciu tohoto územia. Rezervný fond je riešený doplňaním z prebytku z výsledku hospodárenia, o tom budeme hlasovať v júni. To znamená, že je tam zákonný limit 10% a nemôžeme ísť pod. Takže rezervný fond bude stále naplňaný a samozrejme bolo tam aj oplotenie na druhej základnej škole, čo bolo vyčíslené super, cez 6 000 eur. Po opakovaných sťažnostiach občanov týkajúcich sa rušenia nočného pokoja podnikmi mesto prišlo s novým všeobecne záväzným nariadením otváracích hodín prevádzok. Aby v Hlohovci sme vedeli aj dodržiavať nočný kľud, ale aj aby sme vedeli sa zabávať. V tej prvej zóne jedná sa vlastne o centrum mesta a priľahlé ulice, ktoré sú presne upravené v mapke tohto všeobecne záväzného nariadenia. Ten prevádzkový čas sa upravuje pondelok, útorok, streda, štvrtok a nedeľa od 6 rána do polnoci a v piatok a v sobotu od 6 rána do 4 hodiny nasledujúceho dňa. V tretej zóne, teda mimo zastávaného územia, otváracie hodiny sú totožné ako v prvej. V druhej zóne, teda v zastávanom území, pondelok, útorok, streda, štvrtok a nedeľa od 6 rána do 22. hodiny, teda do 10. večer a v piatok a v sobotu od 6 rána do 11. hodiny, do 23. hodiny. Nie som stotožnený s tým materiálom kvôli tomu, že podľa mňa to není dobre vypracované. Pre mňa zóna není ulica, ale uličný blok, nie ulica, čiara na mape, ale proste oblasť, nejaká plocha. Tie otváracie časy sú alebo môžu byť diskutabilné v určitých alebo na hraniciach určitých zón, ale tak ako sme to prijali a tak ako som hlasoval, mám čisté svedomie, môžeme do toho do budúcna aj vstúpiť. To VZN-ko je ťažko spraviť tak, aby naozaj vyhovovalo všetkým. Som rád, že sme ho po tej dlhšej dobe, myslím, že na pol roka doklepali dokonca do takého stavu, že verím, že väčšina bude spokojná. Fyzickým osobám a združeniam samospráva rozdelila dotácie z rozpočtu mesta v kompetencii Mestského zastupiteľstva v oblasti športu, kultúry a sociálnej oblasti. S tým, že do environmentálnej neprišli žiadne žiadosti o finančný príspevok. Poslanci na schôdzi schválili aj možnosť stáleho parkovania pre osoby so zdravotným postihnutím, ktoré sú odkázané na individuálnu prepravu. Pútnici opäť zachovali tradíciu. Vybrali sa smerom k obnovenému krížu a požehnávali oziminy.
V takzvanú nedeľu Božieho milosrdenstva 27. apríla sa konalo požehnanie polí a záhrad pri obnovenom kríži v Gáborských Ružených horách nad Starou Tehelňou. Veriaci sa v procesii spoločne modlili slávnostný ruženec od Tehelne až ku krížu. Tam začal dekan farnosti Jozef Švarc samotné požehnávanie polí a záhrad na 4 svetové strany. Nakoľko sa pútnici nachádzali blízko vinohradu, pán dekan požehnal aj vinice. Na záver si pútnici vypočuli prednášku riaditeľa Vlastivedného múzea Jozefa Urmínskeho. Hovoril o histórii kríža i starého kamenného mosta, ktorý ležal na kráľovskej poštovej ceste z Viedne do Hermannštatu, teda dnešného mesta Sibiu. Tento most pochádzal z polovice 16. storočia. Kríž tam bol pravdepodobne postavený preto, lebo išlo o dôležitú cestu. Keďže s touto lokalitou sú spojené povesti o zbojníkoch, dá sa predpokladať, že sa na tomto mieste stala tragédia. V blízkosti kedysi stáli šibenice. Už 3. rok sa tak veriaci stretli a znovu zachovali tradíciu hlohovskej farnosti spojenú s duchovným obohatením a prechádzkou po prírode regiónu. Fraštátske putovanie za vínom je obľúbené podujatie nielen medzi Hlohovčanmi. Tradičná ochutnávka vín každoročne priláka aj stovky milovníkov tohto moku z celého Slovenska. Od Fraštátskeho námestia cez centrum mesta až po okraj Hlohovca. Milovníci lahodného moku sa stretli a opäť vyšli do ulic, aby ochutnali to najlepšie z Hlohovca, ale aj okolitých miest. Nech sa páči, pristúpte bližšie. Ako každý rok parádne. Nakúpili sme už aj zo pár fliaš vín, ale veľmi kvalitné a podporujem túto akciu. My sme z Trenčína prišli, takže som milo prekvapený úrovňou aj tou početnosťou. Kolegovci sú určite, si niečo dajú a sú nadšení, boli tu aj minulý rok. Zatiaľ každé víno dobré, nemôžem povedať zlého slova. A sme si povedali, že znie to fajn a že ideme vyskúšať niečo nové. Vína skutočne sú z roka na rok sú lepšie, lebo rastú. My vinári rastieme, lebo sa poučíme, že ak sme nejakú chybu niekedy spravili, tak sa z toho poučíme a teda máme radosť z kvalitných vín. Suché, polosuché, tramín. Táto vína cesta doniesla obrovský rozmach turizmu pre Hlohovec a naozaj teraz, keď sa predáva okolo 1500-1600 pasov do regiónu, tak to prinieslo obrovský rozmach pre ten hlohovecký turizmus. Rekord počtu predaných vstupeniek, rekord počtu vystavovateľov. Všetky slovenské oblasti tu máme od Tokaja až v podstate po naše vinárstva. Samozrejme vždy to je to, že tí naše hlohovecké, to naše cechové, čo máme a konfrontácii s celým Slovenskom. Pri Alekšinciach v obci Lahne, tam sme vybudovali 20 hektárovú vinicu. Minulý rok bola prvá panenská úroda. Že robíme 15 rokov s vínom a tie vína sú všetky také isté. Tak my sme si povedali, že my to skúsime trošku inak. Takže chceme byť farebný, zaujímavý, hravý, veselý. Ponúkame vínka z našich vlastných vinohradov, kategóriu Premium a slovenské novošľachtenca. Pre niektorých pestovateľov vín z cechu vinárov Hlohovecka bol vinohradnícky rok 2024 náročnejší, iní si zasa pochvaľovali. Pravdou je, že sa s ním popasovali a získali viacero ocenení. Sice jar bola dosť ťažká, mali sme mrazy, zmrzlo nám vínko, máme zatiaľ nejakých 65 zlatých medailí a niekoľko šampiónov, takže bol to veľmi úspešný rok. Veľmi pekné, plné, ovocné, výzretosť hrozná bola výborná, ten ročník bol teplý, takže vínka sú také plnšie s vyšším obsahom alkoholu. Určite by som spomenul teraz zo začiatku medzinárodnú výstavu vo Viedni AVC Viena, kde práve týchto dňoch nám prišlo ocenenie zlatú medailu, sme získali. Strašne veľa vinárov malo obrovský problém, napríklad si koncom augusta zobrali dovolenky a vrátili sa z dovolenky a hrozno už bolo prezreté. V dnešnej dobe máme niekoľkých šampiónov a dokonca posledne máme úspechy z maďarských výstav, kde sme dostali niekoľko zlatých a jedného šampióna, takže tešíme sa z toho a tešíme sa z toho, že to vinárstvo nášho regiónu je fakt špičkové. V Hlohovci sa konali oslavy 1. mája a to hneď na 3 miestach. S príchodom mája je spojené aj stavanie vysokého stromu plného stúch, spevy a tance. Inak tomu nebolo ani tento rok. V meste sa stavalo hneď niekoľko májov.
o 16. v Šulekove, o 18. tu v Hlohovci. Ako je možné vidieť, za mnou vystupuje tu folklórna skupina Šulekovo, pripravila nádherný program. Už druhý rok sme na pešej zóne, myslíme si, že to je naozaj o niečo lepšie, pretože ten maj tu viacej vynikne, je tu lepší priestor, aby sa tu ľudia mohli teda stretnúť v nejakom väčšom počte, čo som veľmi rada, že naozaj aj tento rok nesklamali a je vidieť, že majú záujem o tradície. Pripravili sme dnes tradičné pásmo stavania mája, ako ho ešte pani Mičková zozbierala, a tak sme ho vlastne dnes predviedli, pretože čo iné ako stavať máj v predvečer 1. mája. A zapojili sme takisto aj prítomných divákov, troška sme ich vytancovali, aby mali radosť dnešný deň. Páči sa mi, krásny. Akú to má tú tradíciu, viete? Sviatok práce? Presne tak, prvomájové slávnosti majú dva historické významy. Do 90. rokov sa Sviatok práce v Hlohovci oslavoval s prievodom po meste na čele s alegorickým vozom, kde mali svoje zastúpenia firmy tu sídliace. Bola, keď sme chodili povinne na 1. mája, hovorilo sa tomu manifestovať. Na námestí boli od pionierov, od malých detí, od školkárov až pre dospelákov z prác, zo všetkých. A potom, keď už bolo teda po rečnení, tak potom sme išli pod Viechy. Pamätám si, z Drotovne sme chodili. To bolo krásne. Skrátka sme odmávali a potom sme sa išli zabávať. Do zábavy boli, zatancovali sme si. A v obciach sa zasa kládol dôraz na trochu romantickejšie máje. Predvečer 1. mája mládenci stávali dievčatám máje, tie, ktorí padli do oka, alebo im boli srdcu milé, a bolo ich teda aj viacej, tak potom jedni druhým máje zhadzovali. A bola z toho úžasná tradícia na Slovensku, ktorá sa teda traduje dodnes, aspoň v tých folklórnych súboroch. Samostatný máj spojený s hudbou si postavilo aj seniorské denné centrum Ruža. Spev okolo ružičiek si zaspieval popri hudobnom doprovode vašardických veselých chlapcov. Na pešej zóne nás folklórna skupina Šulekovo ešte stihla pozvať na podujatie, ktoré sa uskutoční v Šulekove 14. júna. Chystáme folklórnu prehliadku pre rôzne súbory z okolia, ale bude tam aj jeden súbor z väčšej diaľky. Budú tam aj domáci muzikanti, takže sa veľmi tešíme. Po minulom roku veríme, že nám to aspoň tak dobre dopadne. Predstavujeme vám prehľad materských škôl v Hlohovci. V Chillzone sa konal workshop Výroba ekologickej peňaženky. Pred 35 rokmi uzrel svetlo sveta časopis Farská rodina. Hádzanári hlohovskej sporty budú hrať extraligu aj v nasledujúcej sezóne. Prinášame vám prehľad materských škôl v Hlohovci. Možností je dosť, stačí si len vybrať podľa vašich preferencií. Prišiel čas zápisov do materských škôl. V Hlohovci si môžete vybrať z viacerých podľa ich zamerania a lokality, kde bývate. Začíname s materskou školou Nábrežie. Jej elokované pracovisko je na ulici Fraštadská. Materská škola sa profiluje na environmentálne a regionálne tematiky. Napríklad každý rok vynášame morénu, k tomu nacvičujeme program. Takisto sa snažíme učiť o prírode v prírode. Takže naozaj chodíme veľmi často von, máme tu rieku Váh, naozaj veľmi blízko. Máme pripravené vyvýšené záhony a každá trieda, všetky detičky sa tam sadia si vlastné na jar, ale aj počas celého školského roka ich vedieme k tomu, aby sa naučili starať o tú záhradku. A takisto máme podporný tím, ktorý sa skladá zo špeciálneho pedagóga, sociálneho pedagóga, asistentiek, ktoré naozaj sa snažia pomáhať všetkým deťom, nie len tým zdravotne znevýhodneným. Krúžky, máme keramiku, máme hudobno-pohybový krúžok, anglický jazyk, najnovšie budeme mať aj futbalový krúžok. Druhú v poradí predstavujeme materskú školu Kalinčiakovú a jej elokované pracovisko na Vinohradskej ulici. Aby k nám deti chodili šťastné a spokojné. Robíme všetko preto, aby im každý deň boli ponúkané kvalitné edukačné aktivity a celý výchovno-vzdelávací proces sa snažíme zameriavať na všestranný a harmonický rozvoj celej osobnosti dieťaťa. Podporujeme outdoorovú edukáciu a zdravý životný štýl.
Naším hlavným cieľom je, aby deti z našej materskej školy boli nielen kvalitne pripravené na základnú školu a na vstup do nej, ale hlavne, aby sa každý deň vracali domov plný radostí, nových zážitkov a šťastných spomienok. Súčasťou vzdelávania detí v Hlohovci je aj materská škola Holého. Naša materská škola je už 16 rokov zapojená do medzinárodného projektu Zelená škola, čo nás neustále motivuje sa zlepšovať v oblasti environmentálnej výchovy a zodpovedného prístupu k prírode. Naše vzdelávanie je orientované na rozvoj detí cez zážitkové a rovesnícke vzdelávanie. A čo ponúkame pre vaše deti? Podporu v rozvoji komunikácie a vnímania, spoluprácu s odborníkmi, bezpečné a podnetné prostredie, moderné priateľské priestory, projekty zážitkové učenie, rovesnícke vzdelávanie a rôznorodosť záujmových krúžkov. Pre tých, ktorí majú bližšie k mestskej časti Šulekovo, je tu materská škola Podjavorinskej. Nachádza sa v miestnej časti Šulekovo. Je to materská škola, ktorá je pavilónového typu. Máme 3 pavilóny, máme krúžky, anglický jazyk v našej materskej škole, aikido, potom tam máme folklórnu školičku. Je to vlastne krúžok a my sme vlastne škola zameraná na folklór, na tradície a na zvyklosti, ktoré nám tu zanechali naši predkovia. Vyrábali sme letečka v našej materskej škole. Potom s týmito letečkami, čo teda deti veľmi bavilo, s týmito letečkami sme potom išli pred kostol a v krojoch detí prezentovali tieto zvyky a tradície a potom na záver sme tieto letečka ponúkali týmto našim ľuďom, aby aj oni videli, že naozaj sa venujeme tomu tancu a spevu. Červených, bielých, večer si celý spletieme. V Hlohovci máme aj cirkevnú materskú školu. Pekne vás vítam v našej škôlke, cirkevnej materskej škole Panny Márie Pomocnice. Nech sa páči. Využívame školský vzdelávací program, ktorý sme nazvali Usilovné chrobáčiky. Deti sa oboznamujú s okolitým svetom, osvojujú si základné zručnosti, schopnosti pomocou moderných a zaujímavých pomôcok. Osvojené kompetencie, získané v predprimárnom vzdelávaní, pomáhajú deťom plynule prejsť do základnej školy a kvalitne sa zapojiť do vzdelávacieho procesu primárneho vzdelávania. Deti majú možnosť zapojiť sa do výtvarného či keramického krúžku a taktiež do krúžku anglického jazyka. Predovšetkým sa však zameriavame na rozvíjanie a upevňovanie vzťahov a správne rozloženie hodnôt, aby si deti uvedomovali svoju hodnotu, hodnotu rodiny, priateľstva, jednoducho, aby sa vedeli tešiť zo života, boli šťastní a cítili sa milovaní. Každé dieťa, ktoré nám rodičia zverujú, je pre nás vzácnym darom. V priestoroch základnej školy Koperníková sa nachádzajú aj 4 triedy materskej školy. Najlepšie výsledky škôlka dosahuje v oblasti rozvoja osobnosti dieťaťa, a to i zásluhou úzkej spolupráce s rodinou. Na vytváranie pozitívnej klímy sa spolupodieľajú všetci zamestnanci. Rodičom i starým rodičom v rámci spolupráce ponúka škôlka rôzne aktivity, ktoré môžu spolu s deťmi prežiť, napríklad Deň úcty k starším, Vianočná besiedka, Deň matiek, Deň otcov, otvorené hodiny. V popoludňajších hodinách uskutočňuje škôlka aj krúžkovú činnosť podľa záujmu rodičov. Súčasťou základnej školy Arpáda Felcána je materská škola sídliaca na elokovanom pracovisku školy na ulici Martina Benku s názvom Stonožka. Nová materská škola, ktorá sa otvorila 1.1., bude od septembra otvárať ďalšie 2 triedy. Naša materská škola je zameraná hlavne na veľa pohybu, na to, aby sa naše deti vyvíjali zdravo. Nakoľko naša materská škola je zameraná na zdravý životný štýl, budeme ponúkať pre deti 2-krát do týždňa pohybový program s našimi telocvikármi a zároveň aj trénermi. Areál materskej školy ponúka aj dopravné ihrisko. Budeme poskytovať aj dopravnú výchovu pre materské školy a základné školy. Pre viac informácií o materských školách Hlohovci navštívte ich webové stránky. Najlepší odpad je ten, ktorý nevznikne. V Chillzone sa na túto tému konal workshop Výroba ekopeňaženky z krabice od džúsu.
Nielen zbieranie odpadkov či ich triedenie je pre našu planétu a ekológiu dôležité. Rovnako je to aj s jeho minimalizovaním. A ako inak minimalizovať odpad, ako ho vôbec nevyrobiť, či ho upcyklovať? V Chiltone sa na túto tému konal workshop ekopeňaženky, ktorú si účastníci vyrobili z krabice od džúsu. Úplne prvotne je téma mojej diplomovej práce, čiže na vysokej škole som sa k tomu dostal a postupne sa to nabalovalo. Máme teda detskú, takú jednoduchšiu pre menších účastníkov a potom tú najobľúbenejšiu, najpraktickejšiu, ktorú budeme dnes vyrábať a teraz ešte mám taký nový výmysel, takú listovú dámsku väčšiu, ale tá je veľmi zložitá, tu som ešte nikdy nikoho neučil, tu zatiaľ sám vyrábam. Na výrobu takejto peňaženky je potrebná krabica od džúsu, nožnice, zošívačka, gumička a spevňovacia páska. Na začiatku je treba niektoré časti krabice odstrihnúť a následne krabicu splasnúť a vytvoriť záhyby z bočných strán. Ďalším krokom je ohnutie krabice, čím sa vytvorí vnútro peňaženky na peniaze a doklady. Zošívačkou si priehradky v peňaženke treba spojiť a spevňovacou páskou zlepiť vrch peňaženky a záhyb pri jej otváraní, aby sa časom nepoškodil. Posledným krokom je gumička, ktorú z vonkajšej strany peňaženky prevlečiete medzi priehradky a zošívačkou ju pripnete, vďaka čomu bude peňaženka bezpečne zatvorená. Účastníci workshopu si na peňaženku mohli zvoliť aj z nálepiek od rôznych umelcov, ktoré šli na vrch peňaženky. Jeden dukát, druhý dukát, tretí a takáto vizitka. Ďakujeme za spoluprácu. Bolo to fajn a páči sa mi to, čiže som spokojná. Hlavne kvôli malému, aby sa naučil, že netreba všetko vyhadzovať a on rád tvorí a vymýšľa aj doma takéto veci. Ja som výtvarnička aj pedagogička výtvarnej výchovy a som totálne nadšená, že som na nejakom kurze, ktorý ja nevediem. Je to úchvatné. Tetrapak ja som veľa zbierala, mne sa ten materiál páči a tá jeho strieborná vrstva má podľa mňa veľa využití. No a tu na chalana tiež dlho poznám, že toto vyrába, tak som konečne nadšená, že som si to aj ja skúsila. Ručne vyrábaná peňaženka z odpadu je skvelý spôsob, ako využiť odpad, ktorý by za iných okolností skončil v koši. Takýmto spôsobom sa chráni ekológia a zároveň z odpadu vyrobíte niečo praktické, čo vám vydrží niekoľko rokov. Pred 35 rokmi uzrel svetlo sveta časopis Farská rodina. Bolo to periodikum, ktoré dokumentovalo cirkevný život v Hlohovci kontinuálne celých 30 rokov. Vysoká úroveň spracovania môže poslúžiť aj ako archív pre budúce generácie. Pri príležitosti 35. výročia založenia hlohovského časopisu Farská rodina sa vzýšli pamätníci, ktorí časopis tvorili. Hoci covidové obdobie ukončilo tvorbu časopisu, bývalá redakčná rada s úctou na týždenník spomína. Prvotná myšlienka je bývalého pána dekana Repiského monsignora, ktorý svojím spôsobom to veľmi dlho pripravoval. Ešte za bývalého režimu on sa tešil na to, že keď by sa to trošičku uvoľnilo, že toto písané slovo, ktoré by mohol dostať k ľuďom, že by mu veľmi pomáhalo aj v tej pastorácii. A preto vyvinul maximálnu snahu, aby keď sa zmenili podmienky, že prišiel za nami do tlačiarne a tam sme teda prerokovali tie podmienky. No, začínali sme v našej firme na Štefanikovej ulici, sme mali offsetovú tlačiareň, tam sme mali offsetové stroje a na týchto strojoch sa tá prvá Farská rodina aj tlačila. Fotografiu dostať do časopisu bol veľký problém, ale napriek tomu sa nám to darilo v spolupráci s Drotovnou Hlohovec, ktorá bola lepšie vybavená. Tam sme mali také páky, že tie fotografie, ktoré teda mali výjsť vo Farskej rodine, tak sme si nechali v Drotovne spracovať. Potom sa montovali do toho čísla a vytlačili sa tak. Výhodou už potom bolo neskoršie časy, keď sa prešlo na digitálnu tlač, že sme mali skéner a všetky ostatné záležitosti k tomu. Platilo sa za farskú rodinu? No, platiť sa platilo viacej menej symbolicky, pretože to bolo na úrovni tých technických záležitostí, aby sa zaplatila tlač plus papier. To bolo všetko, bolo to nejaký symbolický, vtedy to tuším bolo korunu. A neskoršie, keď sme prešli už na euro,
tak sme to boli schopní robiť za 50 centov. Aj bývalý primátor Hlohovca Peter Dvoran, ktorý bol členom redakčnej rady, s nostalgiou zaspomínal na časopis. Raz za 2 týždne na fare s pánom Jesenákom a vždycky také družnej nálade a vždycky sme vlastne s tým premýšľali, ako osloviť toho našho veriaceho, ale aj občana. Mali sme priateľov, ktorí posielali túto farskú rodinu po celom Slovensku. Pamätám si, že Púchov tam bol, Žilín, alebo neviem, naši Hlohovčania, ktorí sa odsťahovali, že niektorí občania nášho mesta to posielali túto farskú rodinu aj týmto našim priateľom. Sú to pekné spomienky, tak už to tak musím povedať, lebo už skutočnosť utiekla. Jeden z prvých prispievateľov bol aj bývalý poslanec v obci Koplotovce pán Candrák a časopis vychádzal aj vďaka finančnej pomoci Hlohovčana Jána Svíbu. Pri jubilnom 10. výročí založenia farskej rodiny som sa už stal členom a odtedy som bol až dokiaľ nezanikla. Takže od malička mám vzťah k tým duševným hodnotám človeka, medzi ktoré potom následne patrilo aj vydávanie tohoto časopisu, ktoré samozrejme, že som podporoval, ale som bol rád, že v Hlohovci funguje taký časopis, ktorý obohacuje tých ľudí, lebo je treba ľuďom vnášať myšlienky a tieto kresťanské a dobré počiny, zoznamovať ich. A tento časopis na to slúžil. Súčasťou časopisu bol aj starosta obce Koplotovce. Každý to tam mal tak nejak už zadelené, či to bol úvodník, tak ja som konkrétne, keď sa to o tom, bola to nejaká jedna úvaha, ktorá vychádzala buď teda z daného čítania nejakého toho a potom to bolo kalendár tých životopisí svätých, ktorý sme tam teda tak nejak preberali a takže asi tieto 2 rubriky som ja mal na starosti. A potom ako zástupca filiálky Koplotovce, ak sa niečo teda dialo v Koplotovciach, dávali sa tam také krátke príspevky o živote farnosti aj v Koplotovciach. Dnes už ako hlavné informačné kanály farnosti Hlohovec fungujú sociálne siete a webová stránka. Ale kto vie, možno bývalá redakčná rada raz tradíciu papierových novín opäť obnoví. Zatiaľ je to však hudba budúcnosti. Záverečné kolo nadstavby hádzanárskej Nike Extraligy rozhodlo o mužstvách, ktoré sa definitívne zachránili v našej najvyššej hádzanárskej súťaži. Hlohovská Sporta bude hrať Extraligu aj v nasledujúcej sezóne. Až v záverečnom kole nadstavby B skupiny hádzanárskej Extraligy sa rozhodovalo o mužstvách, ktoré sa definitívne zachránia v našej najvyššej hádzanárskej súťaži a ktoré bude hrať v baráži. Za priaznivých okolností by mali hádzanári Slovana Modra istú účasť v Extralige aj v budúcej sezóne. Potrebovali však na hlohovskej palubovke zvíťaziť. Ešte pred úvodným hvízdom sa vedenie Sporty a diváci rozlúčili s odchádzajúcimi hráčmi Lukášom Péchym a Danilom Osadčím. Potom hala stíchla a prítomní si minútou ticha uctili pamiatku zosnulej hlavy katolíckej cirkvi pápeža Františka. Prvé útoky Modranov hlohovská obrana zneškodnila a skóre otvoril tradičný strelec prvých gólov v domácich zápasoch Sporty Lukáš Péchy. Ďalšiu príležitosť zaznamenať gól do streleckej tabuľky muž brankár hostí zneškodnil. O chvíľu bol úspešný aj brankár domácich Lukáš Ľuba a založil úspešne zakončený protiútok Sporty. To však bolo zo strany domácich v prvom polčase všetko. Hostia vyrovnali a od 13. minúty si neustále udržiavali miestami až trojgólové vedenie. Polčasovú prestávku tohto stretnutia si budú dlho pamätať mladší dorastenci Sporty Hlohovec a Legends Šaľa. Výsledkom spolupráce týchto dvoch klubov v aktuálnom ročníku je vynikajúce 3. miesto v prvej lige. O bronz sa zaslúžilo 18 hráčov pod vedením trénerov Kataríny Dubajovej, Martina Múdreho a Milana Skokana. Ani v druhom polčase fanklub Sporty spolu s divákmi neprestávali v neustálom povzbudzovaní hlohovských hádzanárov. Nebolo to nič platné, druhý polčas bol až do 50. minúty vernou kópiou prvého. Pre technické chyby a zahodené vyložené šance domácich si hráči modrí udržiavali vedenie.
Sporta išla 10 minút pred koncom stretnutia do vedenia, ale trvalo to iba 5 minút. V hektickej koncovke strhli víťazstvo na svoju stranu hostia premenenou sedmičkou sekundu pred koncom zápasu. V celkovom zúčtovaní to hráčom modrý aj tak nepomohlo, pretože doma zvíťazili aj Záhoráci. Nakoniec o všetkom rozhodlo skóre tímov po odohraní zápasov v celej sezóne, pretože všetky 4 celky získali v nadstavbe zhodne po 14 bodov. O 6 gólov lepšie skóre hádzanárov Sporty poslal Modranov do baráže o miesto v extralige s Dunajskou Stredou. Ako sme už uviedli v úvode, zo Sporty odchádza kapitán tímu Lukáš Pejchy. V drese Hlohovca odohral približne 160 zápasov a zaznamenal takmer 700 gólov. Ja by som sa chcel veľmi pekne poďakovať celému klubu a ľuďom okolo klubu a hlavne našim fantastickým fanúšikom, že behom tých 13 rokov, aj keď nerátam tú jednoročnú prestávku, nás neustále podporovali a aj keď boli zlé sezóny, lepšie sezóny, tak vždy to gro stálo pri nás a zažil som si to najkrajšie obdobie môjho života. Nehovorím, že sa ešte nevrátim, ale momentálne odchádzam a chcel by som povedať jedno veľké ďakujem a naozaj toto bude klub, ktorý je môjim domovom a vždy sem budem patriť. Práve skončený ročník Nikkei Handball Extraligy z pohľadu Sporty zhodnotil asistent trénera František Zaďko. Tá sezóna bola veľmi taká pre nás možno aj dlhá, aj zmiešaná. Mali sme tam rôzne výkyvy aj hráčov, ktorí vlastne v auguste prišli. Nemali sme ich ani pozretých, ani otestovaných, museli sme ich zapracovať do zostavy. A tento záver, to bola taká zmiešaná hra. Mali sme cieľ vyhrať všetko. A možno dnešný zápas ukázal aj to, že sme bojovali a stále to nestačilo. Chýba nám možno 1-2 hráči, ktorí by to zobrali na seba a strhli so sebou všetkých a nepozerali sme sa na seba, ktorý to bude, či to ja budem, alebo on to bude. A myslím, že to je také zhrnutie tej celej sezóny, že stále sme čakali, že niekto iný bude hrať, len nie my. Ja viem, že to je amatérsky klub, kde chlapci pracujú, ale pokiaľ by sme chceli rozmýšľať, že to umiestnenie bude lepšie ako 2-3 miesta od spodu hore, od začiatku a možno bojovať aj o prvé šesku, to sa musí diametrálne zmeniť. Jak už dochádzkou, tak prístupom, doplnenie hráčov do kádra, alebo nám hráči aj niektorí odchádzajú. A hovorím, tá sezóna z pohľadu môjho a trénerov, ktorí sme to kvázi celý rok zažili ako prvý rok, bola veľmi zmiešaná a nebolo to podľa našich predstav. Myslím si, že chlapci, neviem na čo sú zvyknutí, ale budú musieť zmeniť svoj prístup a začať novú sezónu úplne inak. Verní fanúšikovia sa nádejajú, že v budúcej sezóne hádzanárskej extraligy uvidia veľa pekných zápasov s víťazstvami Sporty. Spomienkový akt kladenia vencov pri príležitosti 80. výročia víťazstva nad fašizmom bude na námestí svätého Michala pri pomniku padlých hrdinov 7. mája o 10. hodine. Slovenskú hádzanárskú reprezentáciu čaká domáca rozlúčka s kvalifikáciou o postup na majstrovstvá Európy 2026. V búrlivej atmosfére Hlohovskej Sporta arény sa stretne 7. mája o 18. hodine s reprezentantmi Maďarska. Divadlo Diva príde do Empírového divadla s inscenáciou komornej divadelnej hry Všetko o ženách. Predstavenie je prístupné od 16 rokov a má začiatok v pondelok 12. mája o 19. hodine. V stredu 14. mája bude v Hlohovci v čase od 10. do 18. hodiny festival zdravia plný vyšetrení, meraní, edukácie a poradenstva. Viac informácií na webe mesta Hlohovec a Mestského kultúrneho centra. To je záver spravodajstva. Po správach vysielame vystúpenie občanov na Mestskom zastupiteľstve v Šulekove. Každú nepárnu hodinu vysielame diskusné relácie. Tentokrát vám predstavíme profesionálneho pilota na medzinárodných linkách. Je ním Hlohovčan Martin Dvoran. Naša televízia vysiela okrem káblových rozvodov aj vzduchom na DVB-T na 41. kanáli. Môžete nás sledovať aj na Facebooku. Prajeme vám úspešný týždeň.